Tak, dneska neskutočná noc. Jazdilo to v kuse. Myslel som si, že sa vyspím. Nedalo sa vôbec. Naposledy hovorím, dám tam 2 gulky pod seba. Palatrax. Uvidíme. Zase malý kater. Hovorím si, dobre, idem naspäť. Palatrax s popkou. Jemný nadvazec. A ty kokos, jazda jak hovado. Nechcela sa dať podobrať. Bojovala pod brehom. Čistý tanker. Ale keď sme videli tú hlavu, a už som vedel, že čo to je. Osobák prekonaný. 34 plus. Nech sa páči. A rybičke dáme slobodu. No poď, kráľovna. Poď, nech sa páči. Púšťame ťa. Ďakujeme ti. A aby si tu veľa rokov pobudla ešte medzi nami. Robila radosť aj druhým rybárom. Poď. Ahoj. Je to tam. Sa nemusím ani